Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov. Sedeme na snápoveď. Trikrát toľko bodov za správnu odpoveď. O štvrtý bol ženatý 4 krát. Majster a Margaretka Bulgakov. Gravitácia Sandra Bullock. Je to násobenie 4x2 je 8. Mačka. Ragdoll je mačka. Takže nie je tam. Budem nejaké pero. Nie je tam jednotka. Nie. Sedmička, dvojka, peťka. Takže 7, 2, 5 nie. Jedno číslo správne na správnom mieste. Ani štvorka nemôže byť, lebo raz ju dajú raz tak. 7, 2, 5, 4 nie. Takže šeska tam bude určite. A bude prvá. Máme 6, 7, 8. 6, 8, 7. Skúsime 6, 7, 8. Jedno číslo je správne, ale náš špatné. Takže 6, 7, 8. Aha, 6, 6, 9, 3 tu je. Tak to musí byť 6, 9, 3. Baga. Baga. Zlý tento účes. Cefa. Ty vyzerajú byť. Aj rovnako chvost, rovnaký nohy, cf. 8, 2x4, 8. David Koller, Lucie. 6x3, 18, deleno 6, 70, deleno 70. 54, deleno 9 je 6. Beethoven sa narodil v Bonne. Harry Potter, Rowlingová. Najväčšie číslo. Tak ideme od konca 5. 5, 2, 3, 1. 5, nie, to nie. 2, 7, 5, 1. 2, 7. To by aj šlo. Tieto presuniem nakoniec rovne z toho jednotku. Najväčšia hora sveta. Everest. Kosovo. Balkán. Nadšenie. Entuziasmus. Stanley Cup. A 10x10 to je 100. Don Quixotský, naivne a márne oddaný. 2 plus 4 je 6. 6 plus 12 je 18. Nenájdeme pevninské manové v Čechách. Kanárske ostrovy patria Španielsku. Ukrajina nesusedí s Rakúskom. Deň boja za slobodu. Ideme to násobiť. 12 x 6 72. 8 x 7 je 50, 6 plus 6, 16 plus 8, 24 plus 7 je 31. 2, 4, 3, 9, 5, 25. Takže ideme najskôr na tie jednotkové.
Zistíme, koľko ich je. To je taký kružok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tých je 8. Ideme na dvojkové. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2x7 je 14. No to už je veľa, lebo to je dokopy 22. Takže 4 musím odobrať, čiže 2 kvety. 8 plus 5 je 13. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť. Kráľovstvo nie je Fínsko. Priemer v strede nie. Osem, dokopy 15, dokopy 15, 8, 7 je 15. Berón, stredočeský kraj. Agentka dama, dynamit Nobel, Odisea Homer, El Clásico Barcelona Madrid, štyrikrát toľko 20 úloh. Coloredo, pelišky a žebek. Dobre. 20 úloh. Plato môžeme aj počítať. Keď to skončí, to bolo po 15, takže to bude 33 úloh vtedy. Laurencio LR. Ornitológia o vtákoch. Hraná rozprávka. Najkrajšia hádanka. Esmeralda bola slepá. Najznámejší generál v dejinách Kartága Hannibal. Vlastimil Brodský bol manželkom herečky Jany Brejchové. Prvýkrát, kde som tretia vznikla? V 96. Áno, 96. Na Vianoce sa nepečí mazanec. Medzi trpasličie planéty nepatrí Mars. Lasanie. Pravý uhol je jeden. Rozširovanie zvrchovanosti, kolonializmus. Šesťdesiatka. Ale je 50, x je 10. Ideme na nohy, 5-ka vypadá, ideme na tie kolky, jednotka vypadá, zostáva 2, 3, 4, 6. Tu je málo prstov, 3, 4, 6, chýba kvetina, 4, 6, chýba spodok, 4. Petnáct, petnáct, jedenáct a štyri je petnáct. Oštěp
Gungnir. Slovácko-Uherské hradište. Skopje. Bosna a Hercegovina. A to je Macedónsko. Juj. Bosna a Hercegovina. Asi zbytočná chyba. Takže jedno srdiečko. Jedno. Poslanecká snemovňa. Až 200 myslím. Až 200 by to malo byť. No. Sochu na Václavskom námestí má svätý Václav. Hlavné mesto Macedónska je Skopje. Exotermické sa teplo uvoľňuje. Najväčší mesiac planéty je Neptún. Triton, Titan. Triton, Neptún, Triton. Neptún, Triton, 2, 2, 3, 1. 6. Přežravec nie je. Krtko, mačka, krtko, že nebol přežravec. Táto rybička z tohoto nie, táto z tohoto. Jeden. Dva. Tri. Štyri. Päť. Šesť. Maratón 42 km. Einstein sa narodil v Nemecku. Drakulovrat v Karpatoch. Multipla. Fiat Škoda, Renault. Fiat Multipla. Chanukku židovské. Irsko, angličtina. Žltú farbu mám belgickou. 1, 2, 3, 3 krát 3 je 9 a 4, 12. Ktorá časť domina chýba jednotka? V rohoch sú jednotky. Portugalčina je v Brazílii. O 3, o 6, o 9, o 12, o 15, 46. Veľká Británia, Bčko. DDT, hubenie hmyzu. Portman, Izraeli. Eliška, Pšemyslovna. Pšemysl, Otakar druhý, alebo Luxemburský. Jan Luxemburský a Eliška, Pšemyslovna. Iba tam 28, 39, 49, 51, 55, 56, 64, 66, 75, to sú 3. Pes by mala byť trojka, 3 na druhú, mačka dvojka, 2x3 je 6, 2 je 12, tiger by mal byť jednotka. Takže jednotka krát dvojka je dvojka. Mačka je dvojka. Vikingovia. Pridať 56 minút. Uberem 4T52. 22, 52. Najdlhšie nohy má žirafa.
8 narast 17. Nie, 8 a narast 16. 8, 16, 24, 32, 40, to je 131. Hamilton. Prvá Československá republika 1918. Konštantinopol, Istanbul. Keď to dám dokopy, budem mať takéto dve. Dvojka. Senkrát 6 je 48, 2x3 je 6, 4x9 je 36, 2x6 je 12. Posledná cifra sa tam píše. Otec Jules Verne až Karlovarský, Južná Korea, Korejčina. Cifra to rozpočíme v ranovšku. Uhlík C. Petank Francúzsko. 233, to znamená, že ešte chyba 17 úloh. Americká vlajka 50. Mili, tisíc, mikromilión, milimikronano by malo byť. Milimikronano. Cyprus, Sredozemné. Toto je asi Litva. A kde je? Na dvojke alebo na trojke? Asi na trojke. Tak, trojka. Anglicko. U nás chodci chodite vľavo. Takže tam budú chodci chodiť. A auta na ľavej. Prestupný rok. Bedári Viktor Hugo. Chýba. Čiže tam nebude, takže F-ko. Rím. Bába. Skok do výšky. Prezident 5 rokov, 12, 7, 10 a 2 je 12. Konorinky, bielu, nie, kvety. Sovietský zväz, nebol tam Nemecko. 8 a 6 je 14. 18, 19, 10, 13 a 6, 19, 14, 1, 8, 6, môžem ísť 4, je to bolo takéto isté číslo ako tu na stolu.